Ahoj. Čau. Bohuž ma zavolal na miesto Ivany. A veď vieš. Ale už to mám za chvíľu hotové, tak pomaly asi aj pôjdem. Len si vezmem nejaké veci. Ja, nemusíš odísť. Mne tu neprekážaš. Práve naopak. Si v pohode? Ani nie. Ten tvoj kamoš, ktorého si minule nakopla medzi nohy, nám chce zrušiť celé oddelenie. Pretože som ho nakopla, alebo pretože som ti prerušila tú akciu? No, je toho viac. V každom prípade asi prídem o prácu. Takže odtiaľ to budem musieť odísť. To ma mrzí. No, vidíš. Najprv si ma pripravila o srdce, a teraz o prácu. Si na seba hrdá? Prestaň, mňa to naozaj mrzí. Veď aj mňa. Bohuž je tu? Hej, je u seba v izbe. Jasné. To som si mohol myslieť. Ty nie len, že si klamár, ale ty si ešte aj kolaborant. Nalepený na kriminálničku. No, nie je to tak, ako si myslíš, Julo. Jasné. A ja som hluchý, slepý a som úplný blbec, že? Počúvaj ma. Pusti ma. Nie. Pusti ma. Ty mi klameš o práci. Ty mi klameš o pašovaní. A najhoršie je, že mi klameš o mojej Gabi. O čo to hovoríš? Ty si vedel, že Václav si to rozdáva s mojou ženou. Ty si vedel a ničím mi to nepovedal. Takto sa správa. Pusti ma! Pusti! Julo, pusti! Julo, pusti! Julo, pusti ma! Pusti ma!